Ne, zatiaľ pôjdem hen tam hore. Melon! Ringlota! Dnes je 6.14.2026 a ja natáčam Granny. On to je strašne lepšie, ak som si pamätal, ja sa stále lakám. Dobre, takže kvalita na high, image effects, to, neviem čo to znamená. Basing. Zdá sa mi to, lebo že má táto hra proste hype z ničoho nič. Tu je extra logs, to asi nechcem. Difficulty. No tak, na prvý pokus to dám. Takže 5.28. decembra chádzame do lesa a tlačíme bicykle. A budeme prenotovať v tomto lese. Bola Danica House. A teraz bude za mnou. Vylec si z tých dverí. Takto. By ma zajímalo, že má kľúčku. Tie dvere akože... Aj. Ináč síce je to, že Steam port, ale len z tú hru spirasil, pretože som chudobný študent. Prosím, nech to není žiadny vírus. Ja mám svoje súbory rád, nechcem o ne prísť. No, čiže máme to na extreme. Zlatá strela je z nej, ty kokos. Kúkaj sa! Neviede som. Baba Jaga. Poď! Sem poď! Ona ma videla. To by bol deň druhý. A dám takto. No, jak ju preštím. Otvorila dvere. Jeho. Ale tu je. Baba Jaga. No, čo zmietla do tmy? Hodil to lampu, teraz sem toto zabudnú na cupita. Alebo nie. Akurát na ten kot ma vyšiel. Priznám sa, možno som bol ovplyvnený hentým východňarom, jak to hral. Ty dá co pod sukni nemáš, ale môžem zakúknúť. Asi nie. Nech za to ničoho. Baba všetko si do kišeňov nabrala, bo ja neznám, že ona toto podávala tu všetko. Strašne štipne mi to prišlo, chcel som tiež hrať túto hru potom. Toto som sa naučil od speedrunnerov. Kúkaj sa. Jak ju preštím. Keď otváraš alebo zatváraš dvere, že keď sa hýbu, tak cez ní môžeš ísť. Hej, takto kúkaj. Ja si dám sem takto do kúta, a keď bude fascinovaná tou vázou, ja takto prejdem. Tu som! Hej, dojde sem. No potom! Dobre, lock-in. Ja viem, jak si to hrá, keď som mal koľko? 11 rokov som mohol mať, ja som toto... som asi z tejto... Nie z tejto, ale dvojky, ja som natáčal videá. Stávame, ideme pracovať, neflákaj sa. Ona je tu. Cutting pillars. A takto. Tento obraz hodím. Dám sa sem do skrine a počkám si na ňu, aby som videl, že kam ide. Ale ja Dole schodmi. Dobre. Tak ja teda idem sem. Ringlota! Deň 4. Nevyšiel som z izby. Okrem váži som nezobral ani jeden item. To sa fakt... lakol, že ničoho. Je to možné, dobre, posledný deň a teraz to dám.
Ja to viem hrať. Pôjde pozrieť ten stôl, ja vybehnem a začneme utekať. Nechytí ma. Tak asi ma chytí. Videla ma. No baba, čo urobíš, baba? Ty sa dosmeješ. Dobre, čo tu máme? Batéria, to je mi na veľké hovno. Melon! Ten si zjem. Taký dobručký šťavno. Melon. Prejdem cez toto metro je jedno. Bang, daj mi. Master key, to je mi úplne na hovno. Tu. Ešte. Ahoj! Aha, rastý pedlok, to je mi úplne na hovno. A dvojka, to je dobre vedieť. A teraz určite pôjde tam. A kodík! Mačo, keďi, mačo. Keďi. To som nechcel. Podľa môže ísť vôbec sem dole do tejto bažiny? No, ide sem určite. Ale toto je na hovno miesto, pretože to je... Tu nemôžeš ako ošťať. Keď dojde na najhoršie, tak pôjdem sem. Ale kam išlo? Musel otvárať dvere, čiže... Musela ísť hore. Tak ja idem dole. A vieš čo, poď sem. Áno, takto. Obiť celú mapu a ja pôjdem tadeto. To si počula. Ešte, daj mi toto. Viem to. Poďte trošku posaunovať, hej, to je zdravé. Zdravé telo, zdravý duch. No, a poď sem. A zhor. Máš čo tu máme, spark plug, ja nechcem utekať autom. To si nechám tu. Máš mikrovlnke, čo tu máme? Nič. Toto zhodím, aby som to omylom nezhodil. Potom aj obrazy všetky, kým tu není. Obraz si zhodila už sama. Tu není bola čo? Ja, toto. Je to veľmi užitočný item. Predtým ako niekto napíše komentár, že ste typ človeka, ktorý sa lakne vlastného stiena, áno. Special key. Aha. Tu je Parklov shotgun. Tuto bude určite kladivo podľa mňa. F. To je čo? Aj to je do motora, to nechcem. To je ten Parklov shotgun. No áno, poď sem poď. Ja si zatiaľ zoberiem toto. A kým ty sa tam budeš srať. Ne, teraz sa pôjdeš srať sem. A ja zatiaľ pôjdem hen tam hore. Za pavúkom Ernestom. Toto zhodím. Čo tu máme? Nič. Sap. A ideme zase takto dole. Hej, čo keby sme išli do sauny, hej, tam sa ti páčilo. Tuto. A tam sem poď zase.
Ja som vlastne nepozrel do auta, tam je to v Bandurko boxe je môže byť volačo. Holiko. Tu tiež niečo môže byť, ale není. Kde som ešte nebol? Kniha. No, čo to je? Však to je Playboy. Playboy je tam tejto starej. Ja, je načesená. Načesená. Ty máš žoka, ale... Už to... Ona už žije. No ich tak utekáme autom. Môžeš ísť sem cez celú mapu. Je to jedno, rob si čo chceš. Až takto, otvoríme čapotu, dáme baterku, počkáme si na ňu a zavrieme ju zase do sauny. Aj pôjdeš, baba? Kroky nepočujem, tak... Že by zle počula? No áno, už sem cupita, zase sa nechala chytiť. Kde je to? Čo sa stalo? Ja som debil. Čo sa stalo vlastne? Že ty keď jej nezapneš plyn, tak ona sa... Aj to je to, ale sa je spôsob ako to je vyhnúť. Ako... Confuznúť ju aspoň. Síce hej, síce sa neudusí, čo je pekné, že lebo už tak starším, henta s tým Playboyom už si vygrcala ten kľúčik, idem tam do toho labyrintu poslaného, hej, áno, daj mi toto. Ja mi vylákam. Čaves! Jak som mi prešťal! Tak kúkaj. Tu nič. Tak idem sem. A tu je pár shotgun, už mám dve. Tu je čo? Tu je garáž. Niečo spravím? Vylákam sem do garáže, nech ešte viac držím. A teraz je zábavná časť. Jej! Kladivo! Bodaj by ťa zabilo. Nevidíš nič. Mám slepé uličke teraz, ale... Tak ja ideme lámať dosky. Čo má znamenať? No ešte tak ideme tadeto. Zmena plánu. Si tučný. Poď tam. Papek. Vieš, že som tu? Môžeš. Odíď v pokoji. Tak teraz som je určite konfúzol, jak hovno. Nie, toto správ. Se sa schovám za to. Kamo, ale
Nič nevidím, ale... Bang. Potrebujem ešte kladivo nejakým spôsobom. No ickaj. Tuta už nechcem. Ja ti dám takú trapku. Tam je tá váza. Dala si naopak, ak ti to nevadí. Tam dole chod s tým a Pexík. No Pred chvíľou som tam, že to padá, dobre? Nemusí mi to prežívať znova už. Dobre. Ešte si škareda. High five.